ministerstva vnútra, pretože ten, čo odlietal pred písmenom na Zvolen, bola naša Mi-17. Takže ešte sa ospravedlňujeme. V podvese vidíte náklad, pokiaľ na oči neklamú, mal by to byť bambivak. Posádky vrtuľníkov ministerstva vnútra sú školené a cvičené a samozrejme aj zásahové jednotky používajú tento vrtuľník na zlaňovanie do neprístupných častí. Teraz sa bude jednať asi o ukážku s bambivakom, ale široké využitie má práve táto technika zvláštnych situácií dostať aj vysoko vycvičených príslušníkov policajného zboru. Áno, zrejme tu nepôjde o zásahovú jednotku, pretože bremeno bolo spustené na zem. Spomínali sme bambivak. Čo to vlastne je tento bambivak? Bambivak je, ako Jaro správne uvádzal, na tzv. Zlanovanie do, môžeme povedať, nie dneska zrovna neprístupného terénu, ale je to nácvik a ukážka. A takéto vysadzovanie príslušníkov sa používa do toho neprístupného terénu. Takže máte vidieť prvého odvážlivca, ktorý zlaňuje na zem. Predpokladáme, že sa bude jednať o ukážku záchranársku. Dobré miesta, dobrý výhľad, občerstvite sa a budeme pokračovať. Len na ukončenie znovu chcem upozorniť na tú preletovú skupinu, kde budete mať možnosť vidieť dopravné lietadlo na krídlach s MiG-29 a uzatvárať ich budú Albatrosy, všetko príslušníci vzdušných síl okrem teda toho dopravného lietadla.